Či ten také slovo povedal, tu kabel, hej, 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 tu kabel, hej, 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 počúvajte dobre, tu kabel, hej, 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 tu kabel, hej, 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 vypovedal, tu kabel, a on pred všetkýma svietkami, hej, vypovedal, a on to o penieži užíval na automatu, hej, a čo spravu peniežami, keď ľudia platili každý deň, kabel, teľo a teľo a teľo, čítem, a tu kabel, hej, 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 vypovedal, tu kabel, hej, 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 vypovedal, tu kabel, hej, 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 tu kabel, a on také slovo povedal, a on potreboval tie penieži, a on žádal deti nepridal, jak on vypovedal, potreboval tie penieži, a žádal deti nepridal, potreboval tie penieži, a on nemá žádný kabel, a jak on vypovedal, a on, a tu kabel, a tu kabel, hej, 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 tu kabel, hej, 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 vypovedal, tu kabel, on toto nech vypovedal, nie teda jak má sám elektrinu, a išlo na automatu hrať a nemáme živého otca, a živého kráľa, že čisté svedomie povie pravdu. Dobre, hej, čítam, ďakujem za to všetko, za spoluprácu.